Zdravím vás všetkých, je tu váš obľúbený podnikateľský komediant Patrik. Dneska sa trošku porozprávame na tému podnikania, začiatku podnikania na Slovensku. Nechcem nikoho poučať ani mudrovať, nemyslím si, že som v takom postavení, aby som to mohol urobiť. Pôjde len naozaj o moje také, skrátka môj názor, čo si myslím, čo je dôležité. Môžete so mnou súhlasiť, nemusíte. Budem rád, keď to niektorým ľuďom pomôže, ktorí nad tým teraz tak rozmýšľajú, aby si utriedili myšlienky. Rozdelil som si to na také 3 časti. Tá prvá časť je taká abstraktnejšia a týka sa toho, čo predchádza tomu podnikaniu. To znamená, že v prvom rade, čo si nosíme v hlave a nápad. Okolo toho nápadu by som nechcel sa veľmi pozastavovať. Poviem k tomu iba toľko, že lepšie, teda takto poviem svoj pohľad na to. Čiže lepšie z môjho pohľadu je nesnažiť sa vymýšľať nejaké neprebádané veci, nové nejaké startupy, aj keď okolo toho je teraz veľký boom, vymýšľať niekto veci, ktoré nikto ešte nevynašiel, pretože prístup k tým najnovším technológiám, ktoré si myslím, že reálne majú možnosť niečo vo veľkom zmeniť vo svete biznisu, ten prístup k tým technológiám má naozaj minimálne množstvo ľudí. Skôr sa zamerať na veci, ktoré už sú, na biznisy, ktoré už sú buď vo svete alebo na Slovensku a snažiť sa ich potiahnuť hore. Základ toho všetkého je, v podstate ako sa to prelína s tým nápadom, je samozrejme to, čo nás baví, to, čo máme radi, a snažiť sa to priviesť k dokonalosti, buď ako svoje to podnikanie, ako svoje hobby, alebo v rámci toho podnikania tú zložku, ktorá v podstate vychádza zo mňa, sa odráža v tom podnikaní, a tú zlepšovať a ťahať až do dokonalosti v tom podnikaní, a už tá samotná pridaná hodnota počas toho podnikania je moja konkurenčná výhoda. Veľké nedostatky, napríklad, keby sme si dali príklad, veľké nedostatky viem, alebo pozorujem respektíve v sektore služieb na Slovensku určite. Sektor služieb, netreba byť jadrový chemik. Jednoduché veci, vysťahujem sa, vycestujem do Ázie, do Ameriky, možno v pohode, v poriadku aj do Európy, na pár mesiacov, na rok. Môžem si to tam obkúkať, ako tam fungujú servisy, či už pračovne, XY veci, ja neviem, čistiarne, gastronomia, je toho XY. Skúsiť to priniesť sem, naozaj vylepšiť to, tých vecí, ktoré sa dajú obkúkať v zahraničí, je neskutočné kvantum. A skúsiť to tu, zase to, v čom sa ja vidím, čo ma odráža, presádzať v tom tie svoje hodnoty a dať tomu nejakú tú svoju dušu a vylepšiť to, potiahnuť to hore na Slovensku. Ďalšia vec je, že na človeka v priebehu podnikania pôsobia rôzne tlaky. Nie každý sa s tým vie rovnako dobre popasovať, čiže aj toto je určite jeden z takých aspektov, pre ktoré to treba zvážiť. Určite to netreba robiť na silu, nedaj Bože len pre peniaze, pretože potom tu na Slovensku tak väčšinou vyzerá, že hlavne, že sa zarába a všetko ostatné je druhoradé. Potom samozrejme tie vzťahy a to všetko chátra. Ja z môjho pohľadu, ako ja to teraz vnímam, myslím si, že je to najlepšie, čo som kedy urobil, pretože som mal vždy problém s autoritami. Naozaj mám veci rád na takej normálnej, lepšej úrovni a toto v podstate, keď sa pozrieme na to, aké sú momentálne podmienky na Slovensku, keď som nechcel ísť do nejakej korporácie, toto bola jediná taká reálna možnosť, čo som mohol urobiť.
Takže toto bola taká moja motivácia, ja som si tie výhody, nevýhody spočítal a keďže mne už od v podstate mojich začiatkov pracovných mne nejaké isté peniaze som nikdy nevydal, všetko záležalo odo mňa, tak v podstate toto bolo len taký vyšší level, taký prechod na ďalšiu úroveň zarábaní tých peňazí, respektíve platu. Takže tak. Čiže prvá vec je určite spočítať si výhody, nevýhody, ako to bude vyzerať, predstaviť si, ako to bude vyzerať prvý rok, ako to bude vyzerať po 5. roku, lebo naozaj tie prvé začiatočné roky určite sú superné, skrátka superné. Ja sa momentálne tomu venujem skoro non-stop, denne medzi 10-15 hodinami určite, záleží, či mám medzi tým nejakú športovú vložku alebo nie. Čiže aj z časového hľadiska je to určite náročné a čím ste mladší, tým je to určite lepšie. Pre ľudí mladších, napríklad jak som bol ja, určite si myslím, že ten maximálne najideálnejší spôsob je najprv si to skúsiť normálne pracovne, zamestnať sa, zistiť, či sa v tom vieme orientovať, či nás to baví, či máme preto nejaké zapálenie, odsledovať si, aké tam máme výkony, ako sa nám darí, naštudovať si nejakú tú sezónnosť toho biznisu. Potom samozrejme nie je to len o nejakých snoch a víziách, ale určite aj o nejakom tom spočítaní, či nám to naozaj reálne aj finančne vyjde, aby sme takýto biznis mohli dlhodobejšie udržať. Ďalšia vec, ktorú by som určite rád vypichol, určite mať potom neskôr jasnú víziu toho, ako by to malo vyzerať. Zo začiatku samozrejme som to nemal ani ja, musel som sa nad tým zamýšľať, ale už možno pol roka dozadu, rok dozadu, keď zavriem oči, ja už presne vidím, jak to vyzerá, presne viem, jak to tam vonia, jaká je tam atmosféra, aké sú tam farby, aká tam hrá hudba, tu v kanceláriách, všetko. Keď zavriem oči, ja už to vidím. No a potom už len čakám na tú realitu, kým ona to dobehne. Ďalší z tých predpodnikateľských takých rozhovorov sám so sebou určite treba stráviť nad výučbou cudzích jazykov. Toto si myslím, že toto by som povedal, že jedna taká najreálnejšia zložka slovenského vzdelávania, kde respektíve slovenského školstva, kde zadarmo naozaj môžeme získať znalosti cudzieho jazyka, ktoré by sme si buď inak museli vytrpieť v zahraničí, respektíve vytrpieť, no trvalo by to určite dlhšie a nebolo by to také komfortné ako v škole. Čiže určite cudzí jazyk, pretože Slovensko je malé, ako vieme, vy s tým svetom tak či tak, keď chcete robiť niečo na vyššej úrovni, budete musieť komunikovať. Či už jednak s obchodnými partnermi, s dodávateľmi, ale časť, ktorá sa často podceňuje, je určite aj vzdelávanie, vzdelávanie zamestnancov. Na Slovensku naozaj tých najaktuálnejších a najhodnotejších informácií nemusí preniknúť až toľko, ako keď sa orientujeme v cudzom jazyku, no ideálne teraz je samozrejme najviac využiteľná angličtina. Takže v oblasti sebavzdelávania určite minimálne teda aspoň pre oblasť toho sebavzdelávania je dobré ovládať aspoň jeden cudzí jazyk, kedy sa vám otvárajú úplne iné svety a viete sa v tom svete úplne inak zorientovať, ako keby ste boli obmedzení len na slovenský jazyk. Ďalšiu vec možno ešte k tým odvetviam by som chcel povedať, že je teraz v trende a v móde nasledovať všelijaké sexy odvetvia, neviem, fintech, rôzne startupy technologické. Možno takou iskričkou na zamyslenie by bolo skúsiť sa povenovať sektorom, ktoré nie sú až také atraktívne, napríklad poľnohospodárstvo, kanalizácie, domy smútku, rôzne pohrebné služby. Niekomu to môže prísť morbidné, ale samozrejme aj to je biznis, treba to robiť a myslím si, že na túto stranu priemyslu sa nekladie až taký veľký dôraz, respektíve na Slovensku je to stále ešte
na takej nejakej poloautomatickej úrovni. Čiže možno to len tak okrajovo by som mohol spomenúť ako také nastrelenie niečoho, čoho sa dá chytiť. Čiže toľko by bolo k tej prvej časti, ktorá mala byť taká abstraktnejšia. Čiže keby sme si ju mali zhrnúť. Nápad, respektíve kam, ktoré odvetvie, čistota vízie, to znamená, že čím čistejšia vízia, tým to ide jednoduchšie a rýchlejšie. Zváženie emocionálnych faktorov, či naozaj emocionálnych a výhod a nevýhod, či naozaj je to podnikanie pre mňa, alebo možno nie je, pretože pre toho, pre koho to nie je, šikovný človek naozaj aj vo firme, vo veľkej korporácii môže zarábať pekné peniaze, môže mať skvelý život, skvelú prácu, takže naozaj nemusí to riešiť každý. No a štvrtá vec, určite zváženie, keď sme to už neurobili, skôr zváženie určite spoznania alebo naučenia sa jedného cudzieho jazyka ako takého, by som povedal, akcelerátora nášho osobného rastu, ale popri tom určite nám to pomôže aj v biznise.